Informácie z nočných ciest môžete doplniť na našom bezplatnom čísle. Branislav Bihari, bezpečne a plynulo. Zelená vlna 0800 900 800. Je krátko po 12:30 a keď sme sa už tak rozcestovali, poďme aj do Spojených štátov amerických, konkrétne na festival alternatívnej hudby a kultúry. Z Rádia Slovensko zdraví Gabriel Glasa a Blažena Bocová.